Najväčšia športová charitatívna akcia, to je názov podujatia, ktoré spojilo 2300 detí z nitrianskych základných a stredných škôl a na integrácii nechybali aj známe osobnosti. Šikana. Slovo, ktoré rezonuje často nielen na školách. Aj to bolo hlavnou témou podujatia, ktoré sa konalo v rámci Dňa rešpektu pod taktovkou obchodného združenia Integrácia. Na šikane nie je len o deťoch v školách, ale aj o nás rodičoch. Koľko im dávame lásky, koľko im dávame času a angažujeme sa. Keď sa robia všelijaké rôzne, čo sa týka detí, udalosti a na podporu niečo dobrého, tak chceme byť súčasťou toho, aby sme to podporili, aby aj videli tie deti, že ani nám dospelým to není jedno. My neviem, či som bol na každom ročníku, je to dosť možné, ale od istého času som to uzatváral vždy, žijeme len raz. Okrem hudobníkov akciu podporili aj športovci, ktorí dokonca odohrali exibičný zápas. Celkovo sa mi veľmi páči podporiť túto akciu, samozrejme. A to sú veľké mená, ktoré prídu a uvedomia si, že aké je dôležité tým deťom povedať. To naozaj nie je cool šikanovať, alebo nie je cool sa vyvyšovať nad niekoho. Také veci deťom nepatria, nie to ani deťom, ale ani k dospelým. Netreba sa toho báť, keď si naozaj... Keď si v takej situácii, tak musíš o tom rozprávať, aby sme ti vedeli pomôcť. Teraz sa o tom hovorí, čo je dobre, takže dúfam, že to padne na úrodnú pôdu a všetko to vymizne, či už zo športu, zo škôl. Obchodné združenie Integrácia pomohlo počas akcie mnohým deťom, dokonca aj postrelenej kadetke Miške. Integráciu podporujeme pravidelne a o to viac sa teším, že sme mohli byť priamo ako fakultná nemocnica Nitra aj spoluorganizátorom, keďže Miška bola u nás operovaná. Tak áno, som tu, dá sa povedať, prvýkrát, asi aj vďaka Miške, takže veľký rešpekt všetkým ľuďom, ktorí organizujú takéto akcie a musíme si navzájom pomáhať, tí dobrí ľudia, a som veľmi rád, že Slavo má takú iniciatívu, ako má. A aj talentované tanečníčky z Riverdance School podporili akciu, hoci na toto vystúpenie trénovali vraj veľmi krátko. Je to pre nás veľkou cťou a potešením, že sme mohli byť s tohto súčasťou. Ja viem, že dievčatá veľmi krátko trénovali na toto vystúpenie a zvládli to bravúrne. To priznali? Hej. Hej, mali na to pár tréningov, ale zvládli to podľa mňa super, perfektne, takže som na nich veľmi hrdá, teším sa. Akcia sa určite vydarila a chcem sa poďakovať všetkým, a partnerom a dobrovoľníkom a vedeniu mesta, vedeniu NSK. Ja si myslím, že treba robiť na Slovensku pozitívne veci, lebo bohužiaľ žijeme takú dobu, že tých pozitívnych vecí nie je tak veľa. Nora Hamar, Televízia JOJ.